V tomto videonávode sa dozviete, ako pridať už prenesený textový súbor, učebný text do svojho kurzu. Po prihlásení sa do svojho kurzu vpravo hore zapneme upravovanie. Vidíme, zobrazili sa nám ikonky pri odkaze plus rozbalovacia roletka s pridaním zdroju a pridávaním aktivít. Vyberieme si týždeň, do ktorého chceme pridať učebný text. Rozbalíme si roletku pridať zdroj a najprv vložíme nadpis. Nadpis toho týždňa danej témy. Výstižné je veľmi jednoducho. Lekcia 1. Tento text môžeme ďalej editovať. Môžeme ho zvýrazniť, môžeme ho zväčšiť, môžeme ho farebne upraviť. Môžeme k nemu dopísať ešte nejaké doplňujúce texty. Ak sme spokojní so svojimi úpravami, klikneme uložiť a návrat do kurzu. Vidíme, že v danom týždni sa nám zobrazil nadpis a teraz pridáme k nemu odkaz na nami pridaný učebný text. Takže rozbalíme si roletku pridať zdroj a vyberieme odkaz na súbor alebo web stránku. Vo všeobecných nastaveniach napíšeme meno, takže to bola lekcia 1, texty. Môžeme ešte nejaké doplniť zhrnutie, nemusíme. A odkaz na súbor alebo web stránku nájdeme v tomto políčku. Klikneme na tlačidlo zmeniť alebo nahrať súbor. Otvorí sa nám okno s našimi súbormi, kde v priečinku lekcia 1 máme uložený PDF súbor. Vyberieme si ho. Môžeme ho nechať otvoriť do nového okna, aby sa nám neprekrylo okno kurzu a ostatné hodnoty necháme voľne, dáme uložiť a návrat do kurzu. Následne skontrolujeme, že v týždni pod názvom lekcia 1 sa nám pridal odkaz na lekciu 1 texty. Skontrolujeme to klikom. Otvorilo sa nám nové okno, do ktorého sa nám pekne naťahuje daný učebný text. Takže môžeme si ho roztiahnuť a skontrolovať. Či je to náš text? Áno, je to text, ktorý sme pridali. Takto, je to v poriadku. Hlásim koniec videonávodu.